som červená. Ahoj, som Lucia Šoralová a s kapelou La Alma vás pozývame na naše koncerty. Šanzonové večery si spolu s nami môžete vychutnať už 6. marca v Piano klube v Trenčíne, 7. marca v DK Podborová vo Zvolene, 8. marca v Mestskom divadle v Levoči a 9. marca v Historickej radnici v Košiciach. Vstupenky sú v predaji v sieti Ticketportál a v miestnych pokladniach. Tešíme sa na vás.